A gdzie własny się przyszedł? Cicho! Siebie długo, ja sobie jego zastępca. Rozumiesz? Ja byli wam, a on byli mnie. Chápeš to? Ten tvoj prymat, ty mi może to dokáže pochopić? Dokáže to pochopić? Ja to Ideme, my to wiemy, że chápeš. Ideme. Wiśniaki. Prvý idem vyšťahnuť. Na zamienio. Ticho, Milan, a ty ticho. Takže. A máš nejak také ticho? Klobásku máš? Máš také. Videa, také. Videa mám asi, keď si hej, dobre. Tak mám Tak, videa. počúvaj, tebe vítam się, zastav się schodnącie, takže dajmy pre brokovicu, ale dajmy mrkovu daj. Takže mám pre vás pripravenú tú dvojku, že ukážem, ale čo to je najlepšia vrtúška, ale pre vás ľudí. Prečo myslím, že je to klobása, mi sa to aj podobá. No a prečo ja tu mám špeciálnu klobásku z kazetu, chcem povedať, čo to tu trepem, najlepšie hodnia. No! Szybko! Cicho! Ako sme sa vyspili? Ty si debil! Chcem povedať, do synagogy. počúvajte, máme dve. Císel teda. Ja som Císel. Císel. Ticho, hovoríme žiadnosť. Císel. Pani stojacej ukradli z záhrady jej obľúbenú čikoriku. Kde to cikorika? Dievačka. Aha. Styk! Styk, klobasa, styk! Pozor! Vyšetrovať, pátrať, zaistiť a behať. A čo tak vyšetrovať? Chceš ho povedať? A ešte som nedopovedal. Ukradli jej aj jej vzácnu odrodu z kríženia. Aj ty sa postav, Višňa. Z kríženej s medveďom. Višňa, postav sa. Takýto vzácny skrížený dar, to sa neuvidí len tak často. Máme podozrenie, že ukradli... Je to vybaviť. Vy vychoďte z pinke. Takže počúvajte. Vy dvaja mi nájdete tie mutované zvieratá a ideme chytro mutované. Pohyb! Nenájdem schopný persa. Všetko, ja som ich poslal vyšetrať. Ja som vám chcel si dneska povedať, že pokračovanie na budúce.